pusta to vypojď, to pojďte! To je kusný. Poď. Nie. Ešte nie. Počkaj. Autobus. Teraz ja natočím, počkaj. Jaj. Tak ale dali potom. Skenuj. Počkaj ešte, počkaj. Chceš na záchode? Počkaj ešte. To vypol. Ja padam do depresji. Počkaj, akože približená kamera. Poď. On opal. On sa zdvihne za chvíľku. Oj, už je to tu. A je to tu. Paď, 8 000. Dominik. Vypni to.